Vitajte v rozhovore s autorkou Andreou M. Guastelou. Položím ti zo pár otázok. Tvoje romány sú obohatené o rukopisy talianskych autorov. Čo ťa viedlo k tomuto kroku? A aké to malo ohlasy u čitateľov? Ahoj Veronika. Tak, čo sa týka prvej otázky, ja som už od začiatku chcela do svojej tvorby vložiť niečo výnimočné a nejakú takú zvláštnu pridanú hodnotu čitateľkám, keďže píšem ženské romány. A tie mužské stránky som už videla na viacerých románoch, ale vždy to písali autorky. Tak som si vravela, že ak by to napísal spisovateľ muž, to by bolo úplne ideálne, pretože môžeme kopírovať a snažiť sa ako chceme. Nikdy nenapíšeme tie slova, tie vety tak, ako by to napísal muž. A ani to, čo by si myslel v tej situácii, nevieme my ženy. Takže ma napadlo spolupracovať takmer pri každom románe mojom s autorom mužom, ktorý prispieva do mojich románov krátkými kapitolami, ktoré nazývam mužské stránky, a teda vždy sa vyjadruje ako keby ten hrdina, muž, k nejakej situácii, ktorá práve nastala, povedzme, s mojou hrdinkou. Väčšinou sú to spicy scénky a teda prečítajte si. Tvojou najlepšie hodnotenou knihou je Tanec ohňom. Čomu podľa teba vďačíš za taký veľký ohlas u čitateľov? Čomu vďačí Tanec s ohňom za najväčšiu popularitu? Asi to bude tým, že som tam dala istú dávku adrenalínu, alebo skôr takého dobrodružstva, keďže sa to celé odohráva v Neapole, je tam teda mafia a plus teda ten Ricardo, no. Musíte si prečítať, no. Ricardo je jednočka. Tvoja tvorba zahŕňa okrem kníh pre dospelých aj rozprávky pre deti vo forme audiokníh s názvom Loribella. Čo ťa viedlo k takémuto rozhodnutiu? Áno, som aj Loribella, píšem teda detské audiorozprávky. Rozhodla som sa pre tento formát, pretože ich mám viac. Sú to krátke rozprávky na dobrú noc do 10 až 15 minút a nie je reálne možné vydávať aj romány, knihy a plus ešte detské knihy, ktoré sú naozaj nákladné, či už ide o ilustrácie alebo farebnú tlač. Takže audioformát je behom pár dní spravený aj s krásnymi zvukovými efektmi. A kto prepožičal príbehom svoj hlas? Hlas audiorozprávkam prepožičal Vladimír Semán. Je to úžasný hlasový herec a rozprávkár. Ešte k tomu Vladkovi. Vladka som stretla úplne náhodou na jedných biznis raňajkách v Polygrafickom centre, takže pozdravujem týmto Martinku. Napísala si aj krásnu a citlivú detskú knižku s názvom Emka a jej vlásky dovolenkárky, ktorá približuje deťom boj s alopéciou. Prečo si vybrala práve túto tému? A aké posolstvo chceš tým odovzdať deťom a rodičom? Knižka Emka a jej vlásky dovolenkárky vznikla vďaka Emkinej mamičke, ktorá je moja kamarátka. Oslovila ma, či by som vedela pre Emku napísať knižku, ktorou by dokázala deťom vysvetliť, čo je to alopécia, prečo niekedy vlásky má a niekedy nie, a že je úplne rovnaká ako všetci ostatní, bez ohľadu na to, či má alebo tie vlásky nemá. Spolu sme napísali jej príbeh, inšpirovali sme sa, teda, aby som bola presnejšia jej príbehom, a použili sme krásne ilustrácie od Miriam Jakubcovej. Ona ilustrovala Emku perfektne, ako aj maminu a kamarátky, či pani učiteľku. A teda odkaz by mal byť pre všetky malé, aj veľké deti, aj dospelých, aby sme si nevšímali rozdiely medzi nami,
proste žili, boli. Veď to je na nás tak krásne, že sme rozdielni. Keby sme boli rovnakí, tak by to bola nuda, že? Čiže veľkým odkazom je rešpekt, tolerancia a prijatie samého seba. V spolupráci s psychologičkou Veronikou Rosinovou sme do knižky dali hlboký odkaz, ktorý je teda jej. A je to paradox ľudského bytia je, že sme si rovní tým, že sme každý iný. V decembri si dala krásny trailer na tvoju novú knihu, ktorá sa bude odohrávať v Iráne. Čo viac môžeš povedať nedočkavým čitateľom? Už čoskoro zverejním názov najnovšieho románu, ktorý sa chystám publikovať sama a ak všetko pôjde dobre, mohol by výjsť na jeseň alebo po lete. Je to román trošku iný, ale stále s mojimi prvkami. Spicy prvky, bude tam aj dobrodružstvo, bude tam neskutočná romanca, neskutočne skvelý hrdina. A od neho sa teda bude odvíjať aj názov románu. Už čoskoro sa dozviete teda viac a hlavnou hrdinkou je žena a je to Iránčanka, takže som načetla aj tému Irán. Keďže je toho teraz veľa, ja som to tam dala trošku do tej krajšej podstaty, aj keď teda moja hrdinka uteká zo svojej krajiny, pretože jej otec dohodol svadbu a pod zámienkou teda dovolenky uteká do Švajčiarska, kde potom teda zostáva. Tuto vzniká jedna zo scén, ktorá je teda veľmi dobrodružná, zároveň aj ťažká, ale určite čitateľky chytí za srdce. No a jej príbeh, ako teda zostala v krajine, vo Švajčiarsku konkrétne, a čo sa jej tam všetko udialo, to sa dozviete už onedlho. Ďakujem, že si nám priniesla trochu mora do tohto chladného počasia a ďakujem ti krásne za rozhovor. Ak sa vám video páčilo, dajte like,